V minulosti som už bol párkrát obvinený a všetky obvinenia mi zrušili. To súčasné, ale považujem v porovnaní s tými minulými nezmyslami za silnú kávu. Či som mal s Volcovou dobré alebo zlé vzťahy, asi keby vás svojim konaním ohrozila, tak nikto by nemal dobré vzťahy. Ale to nemôže byť dôvodom na úvahy, ktoré ma privádzajú na úroveň vrahov. V žiadnom prípade som si u Černáka neobjednal vraždu Silvie Volcovej. Prostredníctvom svojho vtedy blízkeho priateľa Jana Kováčika, súčasného prezidenta Slovenského futbalového zväzu, som sa skontaktoval s Mikulášom Černákom. Toto stretnutie mi navrhol sám Kováčik po tom, čo Mečiarová pravá ruka Anna Naďová informovala šéfa mojej ochranky, že Silvia Volcová si objednala u nejakej ruskej skupiny moje odstránenie. Toto bolo jediné stretnutie s Černákom. Naďová nehovorila pravdu. Informácie, ktoré som povedal Kováčikovi a chcel som si ich vtedy overiť u Černáka, som dostal od svedka a môjho šoféra pravdu, ktorý ich dostal od Anny Naďovej. Prišiel za mnou a povedal: "Šéfe, chcú vás dať dole." Likvidácia Volcovej, s ktorou sme síce mávali veľké spory, by mi bola na nič. Spolu sme vlastnili spoločnosť Markíza Slovákia, ktorá držala licenciu na vysielanie. Bola teda pod kontrolou rady pre rozhlasové a televízne vysielanie. Každá zmena v štruktúre majiteľov spoločnosti by musela byť nahlásená rade a tá by mala len dve možnosti, buď žiadosť odsúhlasiť, alebo odňať licenciu. Neviem si predstaviť, ako by mi v správnom konaní odsúhlasili prevod Volcovej obchodného podielu, ak by moja spoločníčka zmizla. Prídem na radu a poviem: "Prosím vás, buďte takí láskaví, keby ste nám ten prevod odsúhlasili. Pani Volcová vás pozdravuje, ja neviem, kde je, lebo naposledy som ju videl, keď išla s Černákom do lesa." Nikdy by rada neodsúhlasila tento prevod obchodného podielu, nikdy by sa nestalo, aby nám ponechali licenciu. Som pripravený na konfrontáciu s Mikulášom Černákom. Chcel by som sa opýtať pána niekoľkonásobného vraha, prečo tak odporne klame a kto ho na to naviedol. Kováčik mi navrhol, že je schopný pomerne rýchlo zorganizovať stretnutie so skupinou okolo Černáka, kde sa môžem informovať o určitej možnosti akejsi pomoci, a to najmä v tom, že vedia preveriť, odkiaľ a či vôbec je nasmerovaná takáto objednávka a ak bola zadaná, či ju vedia neutralizovať. To bol jediný dôvod mojej návštevy u pana Černáka. Pri tejto príležitosti sme si vymenili telefónne čísla. To číslo som použil jedenkrát, a to v deň, keď sa v hoteli Danube strieľalo na Roberta Holuba. Dostal som informácie, že na tejto akcii bol prítomný aj Mikuláš Černák, a len som sa chcel z určitých obáv spýtať, či to nebola vec, ktorá by sa dotýkala Markízy, mňa, respektíve riešenia vecí, ktoré mi sľúbil zistiť. Povedal mi, že je na polícii a že je v poriadku, že vraj sa mi ozve. Koncom roka 1997 sa vzťahy Markízy s vtedajšou vládnou mocou stali nenávistnými. Ja som tajne vyniesol nahrávku z Ministerstva kultúry, kde pri známych demonstráciách panovala napätá atmosféra. Ako je možné, že ľudia, ktorí dovtedy spolupracovali s tajnou službou, menovite s pánom Sviechotom, ktorí mali komunikačný dosah na najvyššie poschodia polície, nepoužili proti mne, v tom čase jednému z najvyšších nepriateľov vládnej moci, skutočnosti, na ktoré si spomenuli po 20 rokoch? Jednoducho preto, lebo vtedy ich nikto takto nevykladal a vykladať nemohol, lebo reálne neexistovali. Ako je možné, že sa potom 2 roky Lališovci, teda Kýbel a spol., trápili s ovládnutím televízie Markíza, ak vedeli o veciach, ktoré podľa pána Černáka a Kaštana vedeli, ktoré ma mohli v tom čase zlikvidovať a zničiť za 3 dní, ak by ich použili? Lališovci v tom čase poskytovali Silvii Volcovej ochranu a umožnili, aby podpísala zmluvu a dokumenty, ktoré viedli ku kauze Gamatex. Bez nášho vedomia uznala neexistujúcu pohľadávku a podpísala exekučný titul. Kočner bol ten, kto reprezentoval, ak sa to tak dá povedať,
podnikateľské krídlo, ktoré chránili Lališovci, a financoval to Steinhubel. Za svojím obvinením z prípravy vraždy vidím konkrétnu osobu, no jej meno si na teraz nechávam pre seba. Myslím si, že profitovať by z toho mohol človek, ktorý je Černákovi a Kaštánovi blízky. Doteraz je na slobode a ktorému treba finančne, materiálne alebo inak pomôcť. 4 mesiace pred premlčaním začne niekto rozprávať. Neverím, že Černák a Kaštán sú ľudia, ktorým na niečom záleží. 20 rokov mali na to, aby niečo urobili a otvorili dvere spravodlivosti. Ale mne môžu skomplikovať alebo zničiť život a myslím, že o to niekomu ide. Ide o osobu, ktorá už bola vypočutá, pričom so mnou táto osoba nejakým spôsobom nekomunikuje. Mikuláš Černák sa odrazu rozhodol ísť na slobodu a rozpráva to, čo iní chcú, aby povedal. Nie je to tak, že on spolupracuje s políciou, ale vyšetrovateľ a prokurátor spolupracujú s ním. To je podľa mňa absolútne zlo. Jana Kána som nepoznal, prvýkrát som ho videl až na súde. Z jeho vypovede vyplýva, že žiadna objednávka nebola, inak by o nej Kán vypovedal. Na konfrontácii som mal pocit, že sa za tie klamstvá Černák hanbí. Mikuláš Černák sa hanbí za to, čo na moju adresu hovorí. Dnes to bolo zrejme z jeho pohľadu po tom, ako som sa ho opýtal, prečo tak odporne klame. Niekedy odpovedajú oči viac ako ústa. Černákovi je pravda ešte veľmi vzdialená. Konfrontácia s ním, to boli z jeho strany 2 hodiny klamstiev, ale ľahko vyvrátiteľných. Čas na pravdu sa ešte len blíži. Moje súčasné majetkové pomery sú veľmi zlé. O väčšinu bohatstva z predaja svojho podielu v televízii Markíza som prišiel pred 11 rokmi. Dal som splnomocnenie na správu aktív pánovi Dočekalovi a on ma okradol o viac ako 6 miliónov eur a spôsobil mi škodu 12 miliónov. Samozrejme, že civilný spor som vyhral, ako aj odvolací súd. Dnes mám na neho exekúcie, ktoré predstavujú viac ako 6 miliónov eur. Ale keďže sa mi brídi riešiť veci inak ako súdnou cestou, som prakticky bezmocný.